Takže ahojte, ten bordel si nevšímajte, ešte to som teprve dorobil. Dneska som si urobil jesennú výzdobu. Plánované je to na hrob to dávať, je to na slamennom venci, to je základ urobený, celé to drží, vlastne je to celé nalepené na drevenej doske. Sú tam použité doplnky prírodné a umelé, kukurice, maky, echináce, nejaké obilie, pampová tráva, robí také zátišie tomu. Potom sú tu použité tieto plastové veci, alebo umelé. Toto je asi od Číňana za nejaké euro 30, jablka z 2 rokov dozadu, nejaké eurové položky. Svietnik stál asi nejakých možno 10 eur, nepamätám si už teraz. A tak, je to myslím, že dosť funkčné, rýchlo urobené, nalepené pištolou. Veniec som si urobil zo slamy, ktorú máme kvôli zvieratám, čiže nulová položka viac menej. Ten je zviazaný silónom na ryby a celé je to vlastne iba zlepené, aby to držalo pištolou a je to také pekné. Či čo poviete? Dajte mi vedieť.